Поздравляем с Великой Победой. Спасибо, товарищ Харабин. Пожалуйста, скажите вот что-то, пару слов вот о победе, которая мы сейчас стоим на памятнике советским солдатам. Вот Братислава была освобождена 4 апреля 1945 года. И, конечно, здесь похоронено больше 6 тысяч, почти 7 тысяч советских солдат. Пожалуйста, скажите несколько слов. Pre nás 9. máj pre Slovákov je mimoriadne dôležitým dňom. Preto každý rok kladiem veniec vojakom Červenej armády 9. mája. Slovensko si mimoriadne váži tie obete Červenej armády, ktorí oslobodili Československo, zachránili Slovákov a Čechov. Oslavy 9. mája pre mňa sú osobne dôležité aj z pohľadu momentálnych udalostí, ktoré prebiehajú v Európe, ale aj na Ukrajine, kde sa vzkriesuje a vzkriesil v určitých podobách fašizmus. O to dôležitejšie je pripomínať si to zlo a tie útrapy, ktoré boli spojené s obdobím fašizmu od 39, respektíve 41 až do 45. roku minulého storočia. No, v podstate treba povedať jednu vec, že ide len o pokračovanie toho, čo sa im nepodarilo dokonať počas druhej svetovej vojny. A ide o pokračovanie veľkej vlasteneckej vojny, pokiaľ ide o likvidáciu ukronacistického, ukrofašistického režimu, ktorý prišiel aj v štátnych štruktúrách k moci po Majdane v 2014 roku, kedy išlo o jednoznačne neústavný, teroristický štátny prevrat. A preto je historickou povinnosťou Rusov zlikvidovať zbytky všetkých týchto zvyškov banderovsko-fašistických, ktoré sa na území Ukrajiny sprítomňujú. Teda myslím si, že operácia Putina, špeciálna vojenská operácia, je opodstatnená požiadavkami demilitarizácie a defašizácie, tak ako to bolo ohlásené na začiatku vo februári 2022. A ide o akciu, ktorá je v súlade s medzinárodným právom v zmysle článku 51 charty OSN, pokiaľ ide o sebeobranu, ale ona je aj v súlade aj s ďalším článkom charty OSN, ktorý dáva možnosť veľmociam, ktorí vyhrali v druhej svetovej vojne, teda aj Ruskej federácie, ktorá je právnym nástupcom Sovietskeho zväzu, zlikvidovať akékoľvek prvky a elementy fašizmu na území porazených štátov. Čiže tam spadá Ukrajina, pobaltské štáty, Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, aj Rakúsko a Nemecko. Čiže ten postup je evidentne v súlade s medzinárodným právom. I napriek tomu toto treba vyslovne konštatovať, lebo sa tu objavujú mnohé hlasy, že ide o agresiu, i keď posledne aj Medzinárodný trestný súd OSN v Hágu 2.2.2024 jasne konštatoval, že zo strany Ruskej federácie nejde o agresiu na podklade žaloby, ktorú dala Ukrajina vo vzťahu k vysloveniu verdiktom, že Ruská federácia je agresor. Medzinárodný súd
to odmietol, pretože jasne povedal, že iba Bezpečnostná rada OSN môže konštatovať, že ide o agresiu v tom ktorom prípade a Bezpečnostná rada OSN to neoznačila, čiže všetci tí, ktorí hovoria na adresu Ruskej federácie, pokiaľ ide o akciu na Ukrajine, že Rusko je agresor, vyslovene klamu aj na našej politickej scéne, aj keď je to ústami či už Pellegriniho, Fica, Čaputovej, Hegera a kohokoľvek. Ruský národ, my Slováci si mimoriadne vážime a ďakujeme za tie obete, ktoré na strane ruského národa padli v druhej svetovej vojne aj za našu slobodu, ale aj za našu existenciu a zachovanie slovenského národa. Pretože keby nebolo vojakov Červenej armády, tak tu by sme dnes nestali.